Ahoj. Nazdar, no. Ja som tvoja suseda. Moje meno je Zofia. Čau. A mňa teší. Ako sa voláš? Veronika. My budeme kamošky. To je paráda. Videla si niekedy napríklad Squid Game? To je ten seriál s tými Číňanmi, že? Číňanmi? No tak to ver tomu, že my kamarátky nebudeme. Prepáč, keď oni sú tak... Kamo, oni sú tak rovnakí. Šikmóky ako šikmóky. 57 minút. Čo? 57 minút? Ešte 57 minút musím vydržať tu byť s tebou vonku. Ty si taká vtipná. Normálne som ti na sekundu uverila, že si tu so mnou na silu. Perfektne to hrám, že... Inak, chceš niečo vedieť? Horím nedočkavosťou. Čo mi chceš povedať? Môj starší brat, teda vlastne už dospelý brat, môj dospelý brat sa raz skoro posral v potravinách. Chcel si akože iba prdnúť, hej, ale skoro mu ubehlo. No, to je teda fakt super. To bola tá najdlhšia a najvyčerpávajúcejšia hodina v mojom živote. No čo, porozprávala si sa s dievčatkom? Ako rozprávanie, myslíš to, že ona mala celú hodinu nejaký svoj trápny monológ a ja som sa tvárila, že ju počúvam. Tak áno, porozprávali sme sa. Ale joj, nepreháňaj. Však počkaj, vy si ešte k sebe nájdete cestu a nakoniec budete tie najlepšie kamarátky. No tak to o tom silno pochybujem. Najlepšiu kamarátku mám v Žiline a ja ju za hentu karikatúru teda isto nevymením. Ale joj, zvykneš si tu, uvidíš. A kedy konečne pôjdeme na návštevu do Žiliny? Zlatko, ale my tam teraz nebudeme môcť nejako často cestovať. S tatinou máme veľa roboty. Vy so sestrou chodíte do školy. My budeme radi, ak sa tam dostaneme, ja neviem, raz za mesiac alebo čo. To vám teda ďakujem veľmi pekne. No však preto ti to stále opakujem, že by si tu mala fakt začať zvykať. I ako ja chápem, tie prvé dni, týždne, mesiace budú najhoršie, ale uvidíš, raz si zvykneš a po 2 mesiacoch ti vravím, na Žilinu si už ani nespomenieš. Jasné. Preto každý hovorí, že na západe sa žije lepšie. Wow. Naozaj, wow. Vy vôbec nemyslíte na mňa. A zajtra už ideš do školy mimochodom, len aby si nezabudla. Čo? A jaká je to vlastne škola? Chcela si mať školu kúsok od domu, tak tuto najbližšie iba cez cestu je nejaká súkromná. Súkromná? To ako fakt idem chodiť do pomocnej školy? Nie pomocnej, ale súkromnej. Joj, ty. Veď vravím. Ďakujem. Fakt ďakujem. Papi, čo poviete na toto tričko? Je pekné. Kúp si ho. Áno, je úžasné. Nekúpuj. Joj, ty len nemáš vkus. 2 mi povedali, že je parádne a ty mi povieš toto. Však kľud, iba si sa pýtala na moju úprimnú reakciu. Tak mám si ho teda kúpiť? Však áno. OK, dám teda na tvoju radu, keď si tu nová medzi nami. Si zlatíčko. Tak ale však, ak sa to tebe nepáči, tak to neber. Veď páči. Ja som len chcela vedieť, že či máš teda ako stredoslovenka dobrý vkus. Ale máš, prešla si. Ty a čo povieš na tento rúž? Káš? No. Hej, ber ho. Isto. V Žiline by mi tie trúbky, s ktorými som chodila do mesta, povedali, že vyzerá dobre a potom by ma všade ohovárali. Neboj sa. Ja mám vkus, ja by som ti iba tak neklamala. Fajn, tak ja ho vezmem. Si úžasná. Ja viem. No nič, babi. Navrhujem, že by sme ešte tak 3 hoďky, to nie je veľa, 3 hoďky obehali obchody, že nech tu nie sme fakt, že dlho a potom by sme mohli zbehnúť na kávu, že nech celý deň teda iba nenakupujeme, aby rodičia zase nenadávali. Vy ste moje vysnené najlepšie kamošky. Naozaj. Dobré ránko, žiaci. Tak, privítajte prosím vás našu novú žiačku a vašu novú spolužiačku Veroniku Danajovú. Dobre, Veronika, povedz nám, že odkiaľ si. No,
tak ako vidíte, tak Veronika je dosť hanblivá. Ale to vôbec nevadí, lebo my ju príjmeme všetci s láskou, že? To je moja nová suseda. Ona je super. Už som s ňou bola vonku. S ňou je taká sranda. To naozaj, Žofka. To je paráda. Tak nech si sadne potom ku tebe, hej? Aspoň jej to tu poukazuješ, že kde sú aké triedy, ako to tu vlastne funguje. Joj, Veronika, to máš ale také šťastie. Už si tu kamarátku našla. Joj. Bude pecka, pani učiteľka. Dobre, Veronka, choď si pekne sadkať ku Žofke, tá ti potom všetko vysvetlí, hej? No, ale nemusíš sa samozrejme hanbiť pýtať aj ostatných spolužiakov. Keď budeš čokoľvek potrebovať, sme tu všetci pre teba. Dobré? Jaké super. Že ťa ešte posadila aj ku mne. Kamo, ale jaká náhoda. Bývame na jednom bydlisku, teraz už aj sedíme spolu. Haló, my budeme určite najlepšie kamarátky. Už sa moc teším. Jaj. Ty nie si vôbec zhovorčivá. Čo s tebou je? Sa hanbíš? Neboj sa, ja ťa rozkecam. No čo? Aký bol tvoj prvý deň v novej škole? Úžasný. Nemôžem sa vrátiť domov, prosím. Ale veď ty si doma tu. Doma? Mne to tak absolútne nepripadá. Ale joj, pozri sa napríklad na tvoju sestru. Včera mala svoj prvý deň a vidíš, aká prišla vysmiata? Prečo sa nemôžeš aspoň trošku tešiť ako ona? Ja len čakám, kedy ti konečne dojde, že prečo sa jej tu tak ľúbi. Prečo? Lebo sa dokáže tešiť z maličkosti? To jej chceš zobrať? Tak z maličkosti, hej? Dobre, ako povieš? Mama, ahoj. Som doma zo školy. Moja! Ako dnes bolo? Úžasne. Halo, ja to stále hovorím, že konečne začínam žiť a nie iba prežívať. To sú perfektné správy. Ozaj. A čo si tak skoro doma zo školy? Nejdete dneska s babami do mesta? Ideme, však práve preto som za tebou prišla. A čo sa robí? Pošli mi ďalšiu pajdu. Čo? No veď potrebujem peniaze do mesta. Veď som ti včera dávala 50 eur. No a tie sa minuli. Si myslíš, že je to tak lacno ako v Žiline? No tak dobre teda. Počkaj, idem ti poslať. No, to teda vidím, ako sa ona vie tešiť z maličkosti. No nazdar. Čo hovoríš na tú novú školu? To sa s našou základkou nedá ani trošku porovnať. Oni sú tak nechápaví, hrajú sa strašne dôležití. Halo, oni si reálne myslia, že ja sa s nimi hneď skamoším. Ako ja sa s nimi neskamoším nikdy, ale oni si myslia, že tam prídem úplne najlepšia kamarátka so všetkými. Hnus! Celých 6 hodín som tam sedela ofučaná. No vidíš, aspoň nejaké plus pre teba. Si mala iba 6 hodín. My sme mali 7. Hej, lenže 7 hodín ste mali triednicku. To ani nerátam. Tam by som práve, že... Tam by som rada posedela, no. Lebo akože pozerať sa na triednu, ako sa jej dvíha tlak, no už iba pri tom, že proste, že sa pohneš. Ale to je na nezaplatenie. Tiež pravda. Mimochodom, nechcem do teba rýpať, ale kámo, za tie 2 dní, čo si tu nebola, sa tu udialo toľko vecí. No hovor, všetko musím vedieť. Napríklad včera tu bol Koleník. Kto? No však Jano Koleník, ten herec. Však ja dobre viem, kto je Koleník. Ale čo tam akože robil? Veď došiel ako prekvapko k výročiu školy. Dobre, nie? Ráda. Fakt spravodlivé. A to nie je všetko. Čo ešte? Horelo na škole? Jaj, klasika. Myslíš falošný požiar? No, to ti až tak nezavidím. Akože na uliete sa z hodiny dobre, ale to je všetko. No, práve že nie je falošný. Deviatáci zasa fajčili na hajzloch, čo je klasika, hej, v pohode. Lenže zabudli si tam zapalovače a tie našli prváci a druháci. No, tak bol ohník. 2 dní tam nie som. 2 dní.